Naša cesta, svetom piš, svetom prírody, inteligencia šachu. Pokračuje 5. etapou, kde sa budeme venovať švírikaniu, štebotaniu. Čiže ukážeme si, ktoré tweety sú pre nás dôležité. Začneme tweetom Nikila Torata. To je jeden z tvorcov TensorFlow.js. TensorFlow.js je nasledovník DeepLearn.js. Vidíme, že je to celkom nová vec. Vyšla 30.3. tohto roku. Pozrieme si, či tu natrafíme na niečo zaujímavé. Tu máme ukážku trénovania modelu, ktorý zisťuje to, čo mu priamo v browseri nakreslíme. Nakreslíme mu šialku a na 53% odhadol správne, že je to šialka. Pokračujeme Dale Laneom, to je tvorca stránky Strojové učenie pre deti, s ktorou sme sa už oboznámili. A tu je zaujímavá vec. Dostal správu z niekoľkých škôl, že Scratch je príliš limitujúci pre staršie deti a že by dávali prednosť Pythonu. No a ona to zareagovala a môžeme túto stránku, už teda môžeme využívať v budúcnosti aj cez Python, čo je super správa, novinka aj pre mňa. Kodovací vlak. To je Coding Train. Daniel Schiffman. My sme sa už tiež oboznámili pri procesingu. Tu máme zaujímavý GIF, ako vytvára pomocou kódu ohňostroj. Siraj Rawal. Ten zo všetkých youtuberov rozumie strojovému učeniu najlepšie. A si tu píše hviezda na YouTube. A že je naozaj dobrý, to vidieť aj v tejto fotky, kde vidíme jeho video, ktoré beží na stánku Intelu. Nasleduje DeepMind, to je Google a jeho umelá inteligencia. Vytvorili AlphaGo, ktorý porazil najlepších hráčov tejto hry. Je to umelá inteligencia, vytvorili aj šachovú verziu. My sa však viacej budeme zaoberať verziou, ktorá je inšpirovaná tým Alpha Chess Zero, ale je open source, ide o Lila Chess. Pozrieme, čo nájdeme, niečo zaujímavé. Tu sa mi to zdá byť, že Google DeepMind naučil AI, aby hrala Quake 3 Arena.
aby tímovo spolupracovala. Tak sa na to pozrieme. Tu máme blok, tak prejdeme na ten blok. Cieľom tej hry je získať superovú zastavu a ochrániť vlastnú. Pozrieme si na to. Zaujímavé, že to môžeme aj priblížiť. Takže červený tým má superovú vlajku. Vlastná vlajka je v bezpečí, tak vyhráva červený tým 1-0. Myslím, že princíp je jasný. Môžeme dokonca meniť kameru. Takto je to pohľad z horu. Pohľad z hora. Pokračujeme ďalším tweetom. Jan Goodfellow. Aj toho už poznáme. To je ten tvorca generatívnej súperiacej siete. Zatiaľ tu nevidím nič, čo by ma zaujalo. A tu je modná súťaž. Tieto obrázky boli vytvorené umelou inteligenciou. Tak pozrieme sa, o čo tam ide. Ide o 2000 dolárov. A máte vytvoriť umelú inteligenciu, ktorá bude vytvárať nové módne modely. A posledné čirikanie, posledný tweet je od TensorFlow, to nemáme osobu. A tu majú nejaký generatívny model. To ma zaujalo. Môžeme si to interaktívne vyskúšať. Tak ideme zmeniť úsmev. Vyberieme túto tvár. A môžeme ju nechať. Zmeníme úsmev. No. Že by to bol krásny úsmev, nedá sa povedať. Dáme menej. Nepáči sa mi to vôbec. Urobíme z nej staršiu osobu. Ideme meniť vstup. Pridáme bradu. Celkom pekné. Staroba. Blondiaka urobíme z neho. Vyskúšame vlastný vstup. A skúsim si pridať bradu. Tým sme sa dostali na koniec. Môžeme si to všetko poznačovať, že sme splnili úlohu. Naša cesta, naša piatá etapa sa končí. Lúčim sa s vami.